možno to neviete, ale hrám Brawl Stars a už nejakú dobu to bude. Tak, mám nejaké veci. Aj s touto včelou sa mi hrá dobre, mám ju na maximum levely. Aj túto mám na maximum levely. Mám tu, toto, vyklikám si to, hop. Neviem, čo to je. Môžete mi napísať do komentárov, že čo to je. To fakt neviem. No tak asi ukáž klub. To nič. Dobre, ideme hrať. Tak, ako sa mi tu bude dnes dať. Tak. Brawl Stars. Celkom hustý tým. Tá matička, kde ju zaženiem? V koľkátom leveli? Ak chcete pár 2, tak to nasadzajte nejakých 20 lajkov. Tak. Ináč dajte mi prosím like a odber. Zvonček nemusíte, sú to pre vás len 2 kliky a mne to pomôže k mojej tvorbe a som tu na YouTube nová. Tak mohli by sme dať aspoň 10 odberateľov, keď mám len 8. A asi ste si mohli všimnúť na mojom hlase, že som trochu chorá. Ani raz som neumrela ešte. Nezakrikla som. Keď trochu šibne, tak idem takto do korovia a sa tam točím. Dobre. Píšte do komentára aj, že či chcete party z Brawl Stars, Robloxu a Minecraftu. Pretože v Robloxe som si kúpila nový skin a mohli by sme si tam hrať jak sa to volá? Just the Burst alebo prosím niečo také. Nie. Napíšte mi, že či chcete aj part 2. Tak schválne rare, super rare. Iba super rare, dobre. Friends. Dobre. Máme zase play. Napíšte mi, že do koľkátej triedy chodíte. Koľko máte vôbec rokov? To by ma zaujímalo. Či máte nejaký YouTube kanál? Vôbec. A môžem robiť aj reakcie aj. Pred pár dňami, skôr týždňom som asi pred týždňom to bolo, som bola u psychologičky a bolo mi tam úplne skvelé. Čiže 4.5. tam idem znova. Myslím, že nejak tak 4.5. Napíšte mi, o koľkej hodine pozeráš toto video. Napríklad o 23, akože 8, ja to točím večer o 8, takže to by ma zaujímalo, o koľkej ty to pozeráš toto video.
Dneska som mala aj ťažký deň celkom. Tak. Napíšte mi do komentára,